Ahojte všetci! Dnes sa pozrieme na top 5 najväčších miest v Európe. Tieto metropoly sú nielen obrovské, ale aj plné histórie, kultúry a dynamického života. Poďme sa pozrieť na najväčšie mestá Európy podľa počtu obyvateľov. Moskva. Začíname s Moskvou, hlavným mestom Ruska, ktoré má približne 12,5 milióna obyvateľov. Moskva je známa svojou bohatou históriou, ikonickými pamiatkami ako Kremeľ a chrám Vasilia Blaženého a rušným kultúrnym životom. Toto mesto nikdy nespí a ponúka nekonečné možnosti pre návštevníkov. Hlavné atrakcie. Kremeľ, historické centrum Moskvy a oficiálne sídlo prezidenta Ruska. Nachádza sa tu množstvo múzeí a katedrál. Chrám Vasilia Blaženého, jeden z najznámejších symbolov Moskvy, známy svojimi farebnými kupolami. Červené námestie, najväčšie námestie v Moskve, kde sa konajú rôzne podujatia a oslavy. Londýn. Na druhom mieste je Londýn v Spojenom kráľovstve s približne 9 miliónmi obyvateľov. Londýn je plný historických pamiatok, ako je Tower of London, Big Ben a Buckinghamský palác. Je to mesto kontrastov, kde sa stretáva starodávna história so súčasným životom. Hlavné atrakcie. Tower of London, historická pevnosť, ktorá slúžila ako palác, väzenie a teraz múzeum. Big Ben, slávna hodinová väža pri Westminsterskom paláci. Buckinghamský palác, oficiálna rezidencia britskej kráľovskej rodiny. Berlín. Berlín, hlavné mesto Nemecka, má približne 3,7 milióna obyvateľov. Toto mesto je známe svojou bohatou históriou, modernou architektúrou a kultúrnou scénou. Brandenburská brána a Berlínsky múr sú ikonami tohto dynamického mesta. Hlavné atrakcie. Brandenburská brána, monumentálny vstup do mesta a symbol zjednotenia Nemecka. Berlínsky múr, historické miesto, ktoré rozdeľovalo Berlín počas studenej vojny. Múzejný ostrov, komplex 5 významných múzeí, ktoré sú zapísané v zozname UNESCO. Madrid. Na 4. mieste je Madrid v Španielsku s približne 3,2 miliónmi obyvateľov. Toto mesto je kultúrnym a politickým centrom Španielska. Je známe svojou pulzujúcou atmosférou, historickými pamiatkami a významnými umeleckými inštitúciami, ako je Prado. Hlavné atrakcie. Múzeum Prado, jedno z najvýznamnejších umeleckých múzeí na svete, s bohatou zbierkou diel španielských majstrov. Kráľovský palác, oficiálna rezidencia španielského kráľa, otvorená pre verejnosť. Plaza Mayor, hlavné námestie v historickom centre Madridu, obklopené historickými budovami. Rím. Na 5. mieste je Rím v Taliansku s približne 2,8 miliónmi obyvateľov. Toto mesto je plné histórie a kultúry s mnohými múzeami, historickými lokalitami a živou umeleckou scénou. Koloseum, Vatikán a Fontána di Trevi sú ikonickými pamiatkami Ríma. Hlavné atrakcie. Koloseum, staroveký rímsky amfiteáter, ktorý je jedným z najznámejších pamiatok sveta. Vatikán, sídlo rímskokatolíckej cirkvi a domov pápeža. Fontána di Trevi, najväčšia baroková fontána v Ríme, známa svojou nádherou. A to je mojich top 5 najväčších miest v Európe. Každé z týchto miest má svoje jedinečné čaro a ponúka nekonečné možnosti na objavovanie. Dúfam, že ste si užili túto cestu po najväčších metropolách Európy. Ďakujem za sledovanie a nezabudnite sa prihlásiť na odber môjho kanála, aby ste nezmeškali ďalšie videá. Majte krásny deň a vidíme sa na budúce.